OK, takže čaute a vítajte pri ďalšom pokračovaní z tégu 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta, je tu so mnou Ala. Čaute. A rozhodli sme sa konečne pokračovať asi po 11 alebo 12 dňoch. A tu je Alin výtvor, kde máme zase napísané otázky, aby to bolo také ultra mega vtipné. Tu som akože ja. Tentokrát mi nezabudli. Presne krám. Presne tak. Presne krám. Presne krám. Ale presne tak, konečne sme otázky nezabudli, takže ideme na to. A doplnila som ilustrácie. Lovius. Počítaš niekedy svoje kroky pri chôdzi? Takže robila som to ako malá. Ja nie, takže... Už si niekedy stanoval v zátvorke? Hashtag jala. Janou. Ja! My anaconda don't. Ja tiež nie. Ja som ešte nikdy nestanovala, ale chcela by som. Lenže ide... Lenže ide... Kedy si naposledy stanovala? Som išiel. Ja som nikdy nestanovala. Som dostrala. Nestavovala? Ty piča. Tancuješ niekedy bez hudby? Samozrejme. Hryzieš ceruzky? Nehryziem ceruzky. Miesto toho hryziem prsty. S koľkými ľuďmi si strávila tento týždeň? Celá trieda, učitelia, škola. Mamina. Hej, bolo to strašne veľa, takže Fuj. Aká veľká je tvoja posteľ? Takáto veľká! Až lístie opadlo. Aká je tvoja pesnička týždňa? My anaconda don't. The anaconda don't. My anaconda don't. Vadí ti, keď chlapci nosia rúžové? Bože, samozrejme, že nie, pre Boha. Prečo by mi to malo vadiť? To vyzerajú ako pravda. Presne. Dívaš sa na kreslené filmy? Ja neviem, či sa Simpsonovci akože... Neviem, Nie, či oni sa sú Simpsonovci skutoční. zaraďujú Oni do filmov, čiže... Sú... Proste len Simpsonovcov pozerám kreslených a ešte Futurama a Griffinovci. A to je ešte všetko. Tom a Jerry. Tom a Jerry, Burlivé víno. Čiže kreslené. Žila si ľudko. Hurá! Všetci sú kreslení. Skutočnosti neexistujú. Takže toto by bolo z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám videá s Alou páčia, čo samozrejme predpokladám, že áno, lebo sú dosť veľké ohlasy na tých videách. Ak chcete, aby som natočila s Alou, aby som si založila s ňou vlastný channel, na ktorý budem dávať tagy, asky a podobné chujovinky, dajte like, alebo to napíšte do komentáru. Mohlo by to byť fajn, keby sme dávali svoje naše teda hry a možno by to bolo trošičku zaujímavejšie, než keď natáčam sama. Takže ja dúfam, že sa vám videa páčia. Ak sa vám páčilo video, dajte like, odber koment, zdieľajte toto video na vašich sociálnych sieťach, podporte nás a môžete pozrieť naše Instagramy. OK, majte sa krásne, čaute a...